Pandémia prinútila školy a študentov, aby vzdelávanie prebiehalo dlhé mesiace prostredníctvom online vzdelávania, ale tento spôsob je úplne nevyhovujúci, keď študenti potrebujú prax, najmä čo sa týka laboratórnych cvičení. Na strojníckej fakulte prišli v tomto smere s unikátnym nápadom a vytvorili virtuálnu učebnicu. Čo bolo hlavnou inšpiráciou pre vydanie takéto učebnice? Áno, musím priznať, že pandémia zaskočila aj nás. Študenti majú dostatok informácií z internetu. Poprvé, nie sú overené. Po druhé, kvalitné informácie z internetu získajú len, keď si za to zaplatia, aby sa dostali do svetových databáz. A my naozaj chceme, aby naši študenti mali ľahko dostupnú, ale overenú literatúru. Teda to bol základ. Druhú podmienku, ktorú sme si povedali, študent, keďže nemá šancu ísť teraz do labákov, tak musíme mu sprístupniť virtuálne niektoré veci, lebo my sme konštruktéri, technológovia a procesári a musíme študentovi čo najdôveruhodnejšie pristúpiť nejaké procesy, technológie, konštrukcie. No ale musím vám povedať, keď som tak listoval v tej učebnici, ona vyzerá ako každá iná učebnica. No, tak čím normálna. Je výnimočná? No, učebnica je výnimočná tým, že jednak je teda printová forma, ale má v sebe kódy, ktoré, keď využijete mobil alebo nejaké iné prenosné digitálne zariadenie a čítate tú učebnicu, tak vám ponúka 4 také základné výhody. Keď namierite na niektorý obrázok, môžete z neho vytiahnuť 3D model. Ďalej má animácie procesov obrábania. Vyberete si nástroj, vyberete si obrobok, vyberete si technológiu obrábania. Tak to je druhá veľká výhoda. Ďalej sú tam aj popis jednotlivých súčiastok strojov a technológií, opäť v 3D. No a máme tam aj nahraté samotné prezentácie, či už našich prednášok, alebo prezentácie jednotlivých firiem. Koľko je tých animácií prípadne? Zatiaľ je tam 400 obrázkov a my to stále inovujeme, doplňame a tá učebnica má jednu výhodu, už keď sme tam vložili tie markery, my kedykoľvek môžeme do toho vstupovať cez ADIR alebo AD Core a my môžeme túto učebnicu stále predzisovať alebo zdokonalovať. Je to k dispozícii aj pre operačné systémy Android, iOS, pre všetky? Áno, áno. Pripravujeme ju pre obidva operačné systémy a myslím si, že bude to veľmi jednoducho dostupné. Ktoré tie animácie boli najkomplikovanejšie? No, najkomplikovanejšie boli asi tie 3D animácie, ktoré sú to verné kopie strojov, ktoré skutočne komplet obrázok 3D sme vytvárali my. A ideme až do takých detailov, že si ten stroj viete rozobrať, viete si pozerať jednotlivé detaily, viete si ho robiť v reze. Takže toto bolo najkomplikovanejšie. Kniha je určená pre strojárov. Koľko strojov a zariadení je tam animovaných? Je tam asi 140 strojov. Tie stroje sú členené v tých jednotlivých kapitolách. Je tam sústruženie, frezovanie, vrtanie, brúsenie. Ďalej je tam vyvrtávanie, výroba ozubení a ostatné dokončovacie operácie. Prakticky začali ste úplne úžasnú vec, ktorá asi roztvára tie nožnice možností, nehovorím, že do nekonečna, ale do obrovských rozmerov. Tak kam sa chcete posunúť? My chceme, aby priamo v knihe s využitím tejto publikácie, aby mohol prejsť z tzv. Virtuálnej reality do reality. A v takom prípade on by mohol napríklad priamo cez zase mobilné zariadenie programovať v tejto knihe, alebo mohol by si vytvárať z jednotlivých modulov strojov vlastnú konfiguráciu stroja a samozrejme ho potom testovať, či mu ktoré pohyby môže vykonávať ten stroj. Čiže dostaneme sa až do stavu absolútnej blízkej reality. To znamená, to by odstránilo ten problém nedostatku financií. Že nie každý študent si môže každý drahý stroj pozrieť naživo a programovať ho, alebo si ho pozrieť v nejakej inej časti Európy. Áno. V prvom rade toto, o čom hovoríte, že nie vždy sa vieme dostať ku špičkovej technológii a nie každá fakulta, každá univerzita, každá stredná škola má také technické vybavenie, aby aj v čase, keď nie je pandémia, mohla tieto stroje prezentovať. Čiže tu je návod,
že skutočne každý študent to môže vidieť a vidieť to z toho svojho uhla, ako to potrebuje. Pán profesor, ale o vás viem, že vy nie ste 100% zástanca virtuálnej reality. Virtuálna realita nám poskytuje obrovské výhody, ale nikdy toho študenta nenaučíte priamo obsluhovať ten stroj na online metóde. On si môže prečítať nejaký návod, ale to neznamená, že už to vie aj robiť. Príklad poviem sústruženie. My mu môžeme donekonečna hovoriť o sústružení alebo zváranie, ale ak chceme, aby sa to aj naučil, tak musí byť fyzicky pri tom zariadení. Musí si to vyskúšať, musí zo pár vecí aj prepáliť, všakže, až kým si to nenaučí. A zaujímavé, že napríklad veľmi radi u nás zvárajú dievčatá. Je to taká zaujímavosť, ale je to tak. Môžu do tejto učebnice prispievať aj výrobcovia dodávaním svojich vlastných animácií, svojich strojov? My sme teraz v stave, že s niektorými firmami rokujeme a naozaj som prekvapený, aký záujem je jednak zo strany firiem, ale aj zo strany iných škôl, napríklad stredné školy majú. My sme prezentovali túto knihu pred riaditeľmi stredných škôl a musím taktiež povedať, že je obrovský záujem o to. Máte vy v tejto knihe nejaký obľúbený obrazok alebo obľúbenú ilustráciu? Také najobľúbenejšie. Osobne poznám pána Borkovca. Je to český konštruktér, ktorý pred 40 rokmi vlastne vytvoril prvé obrábacie sústružnícke centrum. A musím povedať, s ním je spojená taká zaujímavá sága, že dokonca bol perzekuovaný za to. Ale po skončený v roku 1989 bol znova rehabilitovaný a na tomto princípe dnes Japonci vyrábajú moderné sústružnícke obrábacie centra.